You doing a vlog? Yes, man. Yeah? Hey guys, we are in Vienna. Sex Dreams just arrived. Let's pay some stuff. Dio mi salvi dalle commedie, dai cosplayer, da chi sposa la causa solo quando gli conviene, da politici sempre più simili ad influencer, finché non candideranno loro direttamente. Dobrý deň, pane, kam to bude? Kde to bude? Kam to bude? Na letisko? Áno, poprosím vás. Zanzibar, ďakujem. Ukáž to, aké to máš? Čo ti je, Nikto, alebo neviem čo, že on robil v nejakom fast foode a že oni tam mohli jesť sosy. In my head. Ahojte kamoši, akorát sa nachádzame pred štúdiom vo Viedni, kde sme prišli s Nebiou kvôli tomu, že dneska tu máme photoshoot jednej zaujímavej kolekcie, ktorá vyjde v januári a je prepojená s jedným talianským umelcom, o ktorom vám poviem v tomto vlogu. Dobrý ráno. Čaute. Čiže zase takto veci trošku z boku, zozadu, detaily. Nie. Nevieme, že to Tuto teplaky a pre chalanov takisto tu. Just the one light setup. To vyzerajú celkom vystretné. Budeš musieť štivovať. Oj, je zdroj, tak dneska to nie je studené. Ty nahrávaš? Hej. Yes. Always. No čo, môže to byť? All I ever wanted was $10 million cash quick. Throw it on the floor cause I'm a bad bitch cabbage. I like a nigga that be cashing. He gon' spend it all cause I ain't average. All I ever wanted was the moon and the stars. Switching niggas like these niggas switching cars. Nosiť treba, nie? Počkaj, pozor. A netočiť. Ale bereš ma len do pohlavy, hej? Hej. Že mi nebolo vidno plešinu teda. Poďme na Kuba, hej? Koľko tu je? Takže čaute, dnes nakúpime vo Viedni, kúpime si 6 banánikov ako hlavnú ingredienciu pre našich modelov. Budeme pokračovať na niečo znova zdravé, keďže sme predsa len zdravá značka. Taký punčak, alebo dačo sladké. Čo je taký punč? Ty a tieto šokobons. Čo zoberieme? Takéto? Dobre, my ideme teraz už zo štúdia, kde zatiaľ prebieha fotoshooting a náš smer je na letisko kvôli tomu, že ideme vyzdvihnúť toho Taliana, ktorý by the way mal prísť o 9 ráno, ale zmeškal svoj let a teda prichádza až teraz a už je obed. Takže bude to celkom LTT, aby sme všetko stihli, ale dúfam, že to stihneme. Nice to meet you, man. Nice to meet you, brother. Nice to meet you. Put down the liquor, start drinking LaCroix. The pain wasn't choice, but now I rejoice. My uncle had told me that. OK, my už sme prišli z letiska naspäť do štúdia, kde už máme aj Gioela, ktorý je významný tým, že sprejuje na oblečenie, na autá, mal vyše 100 spoluprác so svetovými značkami a Nebia je jedno z nich. A teraz ide posprejovať rôzne mikiny, teplaky, trička a taký fun fact, tak spolupracoval napríklad aj s Porsche, kde posprejoval celé auto a ideme sa pozrieť teraz na to, ako to bude celé prebiehať, takže poďte so mnou a let's go! Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. OK, nachádzame sa momentálne pred touto krásnou vysokou budovou, ktorá je našim prvým streetovým spotom, keďže dneska nebudeme fotiť iba v štúdiu, ale budeme fotiť aj vonku na streete, nejaké graffiti, nejaké murály. Pick it up,
pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Back right now? My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Akurát sa nachádzame na lokalite, ktorá má veľa grafačov a zároveň je to pri kine Urbania, ktoré je významné tým, že sa tam premietajú väčšinou artové filmy a nachádza sa to priamo v centre, hneď pri vode, takže zaujímavý spot. Dnes sme sa tu stretli v starovekej Viedni a ukážeme si historické centrum mesta. Aktuálne máme týchto grázlov, ktorí tu znova robia iba bordel. Non mi salvi dalle commedie, dai cosplayer, da chi sposa la causa solo quando gli conviene, da politici sempre più simili ad influencer. OK, ďalšia lokalita je hneď tu pod mostom, kde je takáto stena, všade to tu je pografačované a ideme sprejovať na stenu. When I was living before, when I was very young, to understand a bit of Polish, I think it's very similar to... Yeah. A little bit, yeah. We can understand each other if we want to. If you get drunk, Spierdele. We're gonna do, as soon as you're gonna spray the 2026, he's gonna turn the light on you. Blue and red, like police. And you will drop the spray can and start running, you know? Let's go. You have to look around, like, oh my god, I noticed them. I'm good at acting. I'm good at acting. Shit, man. I'm acting with all my bitches. You ready? That's good. Nice one. Got it. Hej, ďakujem. No takže priatelia, zmenili... S merčem. Dobrý den, tohle je můj vstup. Já se omlouvám, Tomáš vás nemá rád, takže vám to teď řeknu já. Jsme ve Vídni, fotíme nejlepší kolekci na světě, to je Nebia X, italský artist, I don't know his name, but that's a good one. Dobre, akurát sa nachádzame na lokácii pri vode, posunuli sme sa o 20 metrov ďalej od toho mostu. Už som sa adaptovala na zimu, takže je mi super. Jak budem cúvať, ale tam ujeb strechu. Však toto je testovací, máš toľko to. Ale jeď už do Nesandujem. Do kot. Počkaj, ty b***rán, jak vystúpim. Doba je zlato. Voda. Musíš veľa makať, si mladý, chodí za svojimi snami a neprestávaj veriť. Nič. A aktuálne sme zaparkovali v parkovacom dome a nájsť akože parkovanie... Ma hladkáš? To je jediný psychical touch, ktorý máme medzi sebou. A presúvame sa momentálne do metra, kde natočíme... No way. Já vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video bude o nebi. OK. A dáme outro, alebo intro máme, že už... Tak 1500krát. A u dnešního vlogu vám povím. OK, akorát sme v metre a toto je naša ďalšia lokácia. Strašne sa mi páči, že ak vyzeráš. Ďakujem. Mohla by si takto chodiť do roboty furt. Ďakujem. Či striekadní, tak príde vlak zastaviť za vami. No, to by mohlo být i během toho, jakoby, ať už je to jakoby v té scéně, prostě takým času prostě. I love crime like Azealia Banks. Catch me if you can, yeah, Tom Hanks. Parts our military, bringing through tanks, yeah. Level share, going up in the ranks. Greatness only, giving the thanks. It's London, baby, we got the bands. We go hard, they don't understand. You know how it goes, we stick to the plan. Disruptive, yeah, this the gang. Disruptive, yeah, this the plan. Disruptive, yeah, this the gang. Dobre, metro už máme dotočené, ideme teraz pofotiť niečo na prechode a pôjdeme naspäť do štúdia, kde potrebujeme dokončiť ešte nejaké fotky a potom už pôjdeme domov. V štúdiu to máme ešte asi tak na 2 hodinky a snáď potom finito. Yo, my man, dripping like a motherfucking angel tonight in Vienna. Let's go, 67th Street tonight. See you there. Hi, I'm Giulio Coradengo in our Sex Dreams. I'm here with Nebbia.
I love sports. It's 12 years of my life that I'm into sports. So we decided to do this collaboration that is a hybrid between sportwear and fashion. We basically work on some clothes with my artworks. And today we did an amazing it was amazing. So I can't wait to show you more and challenge the ordinary. Víte, je dobrý. Kámo, cením. Teď se to nahrávalo a tohle je outro pro dnešní video. Chceme vám tím říct, že dnešní natáčení bylo velice friendly, velice krásné a teď tohle byla jenom čistá ukázka toho, co v nebi zažijete. Tak, chcel by som sa mu poďakovať za veľmi veľa rád, ktoré mi dal do týchto vlogov, na ktoré sa teraz pozeráte. Veľmi ho obdivujem za to, čo dokázal a ako dokáže s vecami pracovať, aký content dokáže vytvárať a je mojou veľkou inšpiráciou. Děkuju moc děkuju. Mám pocit, že si to natočili úplně jinak jako to prvé jinak.